starí ľudia nepamätali takú zimu, aká panovala v decembri toho roku, keď v adventný večer našli rášovskí furmani pri cintoríne zamrznutú ženu a doviezli ju do Richtárovho domu. U Richtárky práve sedeli niektoré susedy. I dali sa ženy hneď do práce. Jedna rozvezovala zamrznutej plachtu, druhá jej držala hlavu, tretia svietila. Razom všetky skríkli. Dieťa, dieťa. Zamrznutým ramenom totiž túlila nešťastná k mŕtvej hrudi utešené živé chlapčiatko. Zaplakali ženy, zaplakalo zobudené dieťa, zvrhli aj furmanom oči. Chúďatko. Na tretí deň pochovali neznámu na obecné útraty a mala vám tá na pohrebe ľudu ako taká boháčka. Ale teraz čo s chlapčekom? Odkiaľ žena bola, nedozvedel sa ani notár, ani richtár. Ostane dieťa na hambu chudobnej obci. Stonali da, ktorý skúpejší. Ale neostalo. Nechala si ho richtárka sama a hoc aj nechovala ho ako vlastné, postarala sa, aby nezahynulo. Motával sa Martinko, to meno mu dali ženy, keď nevedeli, ako ho kde si pokrstili, motával sa po dome u Richtára, ako taký malý psíček. Nikto sa na neho skoro ani neobzrel. A keď trochu odrástol, mala v ňom Richtárka dobrú pomoc všetko jej poslúžil, dreva doniesol, ošípané zavaroval, husiam žihľavy nakrájal, skrátka všetko. I nebolo chlapcovi priam najhoršie na svete. Najesť sa mu dali, aj ho ošatili. Kým bol menší, spával v tom kútiku pri peci, kde ho prvý raz richtárka položila, keď ešte jeho mŕtva mamička bola s ním v izbe a od 5. roku spával v maštali. Neraz sedel okolo neho krdel zajačikov, strakatá veľká krava sa za každým na neho obzerala, keď lízol do svojho brlôžka. Možno jej bolo divné, že keď ona aj ostatní roháči pred ľahnutím vždy si najprv kľaknú, chlapec sa nikdy nemodlí. Nevedela stračena, že by ho tomu boli museli učiť gazdovia a že sa nikto nestaral, či sa Martinko modliť vie alebo nevie. Richtárka dieťaťu neublížila, ba jeden ju práve chválil, že urobila skutok milosedenstva. No do školy ho neposielala. Na čo? Také malé žobráča. Veru ešte do školy. Veď či v lete, či v zime, vždy ho doma potrebujeme hovorila nieraz susede. Keď mu už minulo 11 rokov, doviedla ho na faru, aby ho vzali medzi konfirmandov. Ale keď nevedel ani čítať, ba ani odčenáš sa pomodliť, nevzali ho. Potom v jeseni umrela Richtárka a Richtár dal chlapca obecnému pastierovi za pomocníka. Starý Ondrej, tak volal každý pastiera, ináč si sa na neho nedopýtal, bol už slabý a nezdravý. Nevládal už za dobytkom chodiť, lebo od komasácie mali rášovčania pasienky až pri samých horách v neschodnej seči. Nože už toľké roky obci slúžil, nechceli mu na staré dni chleba odňať. Radšej mu dali pomocníka a neobanovali. Bol Martinko ako stvorený za pastiera. Možno keď tak vždy od detstva medzi dobytkom sa tmolil, prilúbila si ho tá nemá tvár. Keď tak za rána dolu dedinou trúbil, v každej maštali dvíhali roháči hlavy, kravy, teliatka, ba aj niekoľko oviec pobehlo za hlasom trúby ako psíci. Ondrejov bundáš širokým chvostom zametal zaprášenú cestu, Strihal ušami, iskryl očami a čakal, prešľapujúc z nohy na nohu netrpezlivo na prvé prasknutie biča, a potom už veselo bralo sa k horám. Tak dobre opatroval Martinko s bundášom dobytok, že keď starý Ondrej o rok zomrel, vyvolila si obec jeho zapastiera. Sľúbili mu plácu. Dvoje vrchné, troje spodné oblečenie, čižmy, a počitie. Chovať ho mali gazdiné, tak ako starého Ondreja, každý deň druhá. Za dedinou pri smiteri stála chalúbka. Darovali ju kedysi obci akýsi starý mládenec. Polovica už bola spadla. Izbička a pitvor stáli ešte prikryté strechou, ktorá sa opierala o blízky vršok. Táto chalúpka slúžila 16 rokov za príbytok Ondrejovi a teraz mal v nej bývať Martinko. Starý Ondrej bol zapchal okná slamou, aby v lete slnko nesvietilo, v zime, aby vietor nefúkal. Na čo bolo Ondrejovi svetlo? V zime cez deň nikdy doma nebol, chodil po chalupách od suseda k susedovi. A v lete, keď prišiel ustatý, hneď zaspal. Ach, ani vám to neviem povedať, ako bolo Marcinkovi, keď po prvý raz do chalúbky vošiel a keď si pomyslel, že tu musí bývať. Steny orúcané, začmudené, samá pavučina. Na zemi smeti, slama, prach od rokov. Ešte aj maštaľ bola krajšia. Vyložil si Martinko ruky na hlavu, a tak tu chvíľu stál. Potom si sadol na prach a plakal. Po prvý raz v živote cítil, že nikoho nemá, že je opustený práve tak, ako tá chalupa. Ako tak plače, zašte boce nad ním vtáča. Pozrie hore, pod strechou lastovičie hniezdo. Prileteli lastovičky z ďaleka a čistili svoj domček, aby v ňom mohli cez leto bývať. Kým zase neodletia ďaleko, ďaleko. Začervenal sa Martinko. Veď ani ja to také oškrivé nemôžem nechať. Hovorí k sebe. A nenechal. Najprv vyťahal slamu z okien, našiel staré krídlo, očistil okná. Malo každé iba jednu tabuľu, ostatné boli rozbité poutieral pavučiny zo stien a hrád, ale div sa pritom nezadusil. A každý deň potom, keď prišiel z pola, nový kúsok si očistil. Narobil blata, ako vydal nebohú gazdinu, ba aj žltej hrinky si doniesol. Potom pozatieral diery v stenách aj na zemi. Ide tade hrobárka a vidí, ako sa chlapec trápi. Zasmiala sa, pochválila ho, že je čistotný a odišla. Ale keď sa Martinko na druhý deň vrátil z pola, našiel izbičku aj pitvor žltou hlinkou nalíčené, svetlým a čiernym poprskané, zem čisto natretú, pieskom posypanú až radosť. Nevedel chudák, či sa má smiať a či plakať pochválila sa hrobárka pred hajničkou. Zalúbilo sa to ženám, pomazali, nalíčili napiať širokými partlicami celú chalúbku zvonku. A nechceli ani chlapi zaostať, opravili strechu. Obec dala nové okná, každé za 50 grajciarov. Hrobár, ktorý keď nepil, hoci čo z dreva spravil, opravil starý stôl, lavicu, a staršiu posteľ. Richtár dal do nej novú slamu. No Martinko, už sa môžeš aj oženiť, povedali chlapi. A predsa hoci mal Martinko doma ako v raji a staral sa, aby mu vždy tak ostalo, predsa bol najradšej v horách. Ach, ale tam bolo pekne. Sadol si chlapec na počiernu skalu a z nej ako kráľ svoju ríšu pozeral svoje stádo a riadil ho volaním. Po ľavej strane vystupovali vyššie a vyššie lesy borové, bukové i dubové keď vetrík odtiaľ priletel, priniesol vždy sladkú vôňu borovíc. A keď bolo ticho, tie hory niekedy hrali ako muzika. Trel sa strom o strom, halus o halus, list o list. A v jeseni, keď lístie je opadávalo tu, ako by jedle spievali pohrebnú pieseň. Pod skalou ležali pasienky ako dáky veľký kus zeleného hodvábu vyšívaného kvetinami a okolo nich krútil sa potvočik ani strieborná stuška. Po pravej strane zase bola seč. Niektoré kríky na jar kvitli, druhé sa len zelenali. K tomu v lete a v jeseni divé černice a čučorietky len tak vábili oči i ústa. Martinko poznal každú zelinku v hore. Zlú i dobrú. Starý Ondrej ho to naučil. Keď slniečko pekne po horách svietilo, zahľadil sa chlapec nieraz po tom svete. Veď to aj bola krása. Tak tie slnečné lúče kedy vyzerali ako svetlá ruka. Keď sa dobytok dobre pásol, prietol Martinko všeličo čo sprútia. Najprv začal len s metlami, ale podarila sa mu aj klonka, potom slepačí kôž. Pokúsil sa spraviť aj klietku na homôlky. Platili mu gazdine, ako ktorá chcela, no predsa mal už voľačo usporené. Neviem, hovoríval, na čo sa mi to môže zísť, keď sa už musím sám o seba starať? Neraz, keď tak prietol, myslel si pri tom. Bývalo to odjak živa všetko tak. A keď nie, kto to všetko stvoril? Kto rozkázal slnku, aby ráno vyšlo a večer zapadlo? Či ten boh, ktorého Richtár spomínal, keď prisahal? Ten, o ktorom hovorívali ženy, keď niekto umieral, dobrý pán Boh si ho vzal? Kde je ten Boh? Kam to tých ľudí bral? Vzal ta aj moju mamičku? Ak on toto všetko, čo oko vidí, urobil, tak bol naozaj múdry a dobrý. Ako to bolo všetko múdro stvorené. Jedny bylinky rástli pre pokrm, a druhé zase ako liek. Jedny, ktoré mali radi chládok, zasiel ten boh pod kríčky, a druhé zase na slniečko. Alebo aj to, keď napršalo, všetko ožilo v horách ale že ani mnoho dažďa nie je dobre, preto zase svietilo slnko a fúkal vetrík. Ak to ozaj všetko on urobil tak dobre, je iste veľký a múdry pán. Bači tam, kam tých ľudí bral, bola tiež taká pekná zem. Keď niektorá gazdina umierala a umrela, dali jej do ruky peniaz, že vraj na prievoz. Na aký prievoz? Bola medzi touto zemou a tamtou veľká voda. Kto tých ľudí prevážal? Potom za týždeň nechceli v dome nič hýbať, aby vraj tá duša mala pokoj. Potom napiekli chleba, lebo že to je najlepšie, keď sa vôňa chleba po dome rozlieha. Potom, že tá duša je spokojná. Prečo tam tie duše nemali pokoja? Či predsa u Boha nebolo tak pekne ako tu? Ach, škoda, že ľudia museli umierať. Tak myslieval chlapec. Bol by sa niekoho opýtal, ale nemal koho. Už rok bol pastierom. Prichádzala nová jar umrel Richtár na náhlo. Ku koncu mnoho píjal, porazilo ho. Martinko deň čo deň na neho myslieval. Kama si odišiel? Uvidel Boha. Aký je Boh? Raz, ako tak sedí na skale a pretie košík, zadíva sa na nebo a hovorí. Bože môj, keď ja len nič o tebe neviem. Ale však, keď ty všetko môžeš spraviť, urobaj to, aby som sa niečo o tebe dozvedel. Aj o tej zemi, kam si to tých ľudí berieš. Či sú tam všetci pohromade, dobrí aj zlí? Veril Martinko, že ho Boh počul. Spokojne plietol košík ďalej. Zrazu počuje žalostné mékanie, Beží dolu aj s bundášom a hľa najmilšia ich ovečka biela s čiernym fľakom spadla medzi kríčky. Ach, chudierka, ako ťa ja teraz hore dostanem. Kamene sú vlhké, ledva sa Martinko dolu zošmikol a hore s ovečkou vyškriebal. Ej, čiže bol rád nesie si ju na pleci, hladká a dohovára jej, až si ju doniesol medzi ostatné ovečky. Poskočila veselo a začala sa pásť. Na poludní, keď zavracal dobytok k vode, prišli ženy hľadať hríby. I rozprával im, čo sa mu prihodilo. Martinko, hovorí stará hudcová to bolo práve tak, ako je napísané v Svetom písme o tom pastierovi, čo mal tých sto oviec a stratil jednu z nich, že nechal tých 99 oviec na púšti a išiel hľadať tú stratenú. A našiel ju. Našiel. Vzal ju na plecia a doniesol domov. A tak sa z toho radoval, že zavolal susedov, aby sa s ním tešili. Ľúbilo sa to Martinkovi. A kto bol ten pastier? Kde býval? To ja neviem. Rozprával to raz Kristus pán svojim učeníkom. A to bol kto? Ale, Martinko, zasmiali sa druhé ženy Ty si hlúpy. Naozaj nevieš, ale nezahambujte ho bránila Húcová chudák, nemal mu to kto povedať a do školy nechodil. Nuž, Kristus Ježiš je syn Boží. Ale poďme už ďalej. Ženy odišli. Nemyslel chlapec na to, ako ho zahambili, ale bol rád, že sa dozvedel voliačo o Bohu, že mal ten Boh aj syna a volali ho Kristus Ježiš. Ježiš? Ľúbilo sa Martinko i lepšie. Ten Ježiš bol istotne tiež pastierom. Ba, to a zda on sám mal tých sto oviec. No keď tam, kde býval, mali pasienky, mali ísť aj hory, a tak muselo predsa tam byť pekne. Idúc domov, hľadel Martinko chvíľami na nebo. Možno tam práve teraz tiež ženu z polia. Možno, že aj ten Boží syn Ježiš. Lebo keď on len samé ovce spomínal, iste len ovečky pásava. Ba, či mňa on vidí? Umrel by som rád, keby som vedel, že si ma vezme za pasáka. Aspoň by som skôr uvidel, ako je tam. Na druhý deň zobudil sa Martinko neobyčajne veselý. Umil, učesal, obliekol sa poriadnejšie než inokedy a keď mu vyháňali poslednú hrobárovie Belenu, opýtal sa zrazu tety hrobárky. Tetička, prosím vás pekne, a vidí Boh všetko, čo my robíme? Žena sa zamračila. Vadila sa pred tým s mužom. Udreli ju. Veru vidí, synku. A keď budeš zle robiť, potresce ťa. Povedala mrzute. Ja nebudem zle robiť, tetička. Sľuboval chlapec. S pánom Bohom. Choď s Bohom. A tetička, obrátil sa Martinku ešte raz, vidí nás aj ten jeho syn? Aký syn? Ježiš? Kristus pán? Nuž pravda, ale chodíš. Martin košiel, ale celou cestou sa mu zdalo, že kráčajú spolu. Syn Boží ježiš tam hore a on tu dolu. Od toho dňa neopovážil sa viac zahrešiť dobytku ako inokedy. Lebo keď ho Ježiš videl, Tako aj počuj tak prešiel Martinkovi celý týždeň v šťastí a spokojnosti. Raz keď v sobotu večer hnal z pola, práve zvonili na večer. Zvuk veľkého zvona slávnostne letel dolinou. Bude nedelia, pomyslel si Martinko. Zvonia na veľký zvon. Zajtra pôjdu ľudia do kostola. Ba čo tam v tom kostole robia? On ešte nikdy v kostole nebol. Keď gazdina umrela, sedel pri pod žobráčňou. Počul, že vnútri hrali, spievali a že pán farár, čo si ľuďom rozprával, ale vonku rozumieť nebolo. Raz v zime pýtal sa bol aj on do kostola. V lete nemal kedy odísť od husí. A čo by si tam robil? Povedala gazdiná. Čítať nevieš, ani šaty nemáš. Netreba takých ľudí v kostole, iba by tam zavadzali. Čo tam len tí ľudia chodia? rozprávať sa s Bohom? Alebo im tam o ňom voľačo rozprávajú? Aj o Ježišovi? Istotne. A ja tam ísť nesmiem. Nechcelo sa dnes Martinkovi večerať, darmo k nemu bundáš strapatú hlavu túlil. Tak sa mu srdce zarmútilo, že najradšej by bol utiekol späť do hôr, a ešte radšej za mamičkou. Vybral sa ju hľadať, aspoň na cintorín. Neraz už doniesol kvety na jej hrob, neraz si tam posedel a premýšľal, kam to tá jeho mamička odišla a či sa jej tam dobre vodí. Dnes nedoniesol kvietok, za to polieval to, čo na hrobe rástlo. Horkými slzami. Mamička moja, drahá, či vás ani tam u Boha do kostola nepustia, keď ste boli vandrovná, tak ako mňa tu? Ach, mamička moja. Nedaleko kope hrobá hrob. Počuje chlapca nariekať, pozná ho. Odhodí motiku, rýli a ide k nemu. Čo plačeš, Martinko, čo ti je? Vraví. Vyrozprával chlapec svoju žalosť. Nerozumel ho hrobár, lebo hoci on sám každú nedeľu do kostola chodieval a mnoho o Bohu a jeho synovi vedel, nemyslel nikdy na Boha. Neplač, hovorí. Zle je len to, že ťa nechali takého sprostého. A to nie je pravda, čo hovoríš. Ty si náš obecný pastier, nejaký vandrovný. Môžeš smelo ísť medzi chlapcov na Pavlače, nikto ťa neudoženie. Ale ujček, keď ja nemám šaty. Môže, v lete aj tak do kostola ísť nemôžeš, musíš pásť, ale na jeseň ti obec spraví nové, potom choď hoci aj každú nedeľu. A čo tam budem robiť? Ujček, Naučte ma, pekne vás prosím, čo vy tam robíte. Spievame, chlapče. To ty nemôžeš, keď nepoznáš piesne. Ale môžeš počúvať, čo pán farár pred oltárom čítajú. Môžeš sa s nimi modliť a počuješ kázať. Čo je to kázať? Ach, však si sprostý. To nás akoby učia, čo máme robiť. Ja som myslel, že vám tam rozprávajú o Bohu. No však to, rozprávajú nám o ňom a o Kristu pánu, aký je kedy čas. O Vianociach, ako sa Kristus pán narodil, v pôste zase, ako mnoho od ľudí trpel, ako ho Židia zviazali, na smrť odsúdili, na kríž pribili, až na tom kríži aj umrel. Keď príde veľká noc, tak nám zas rozprávajú, ako po smrti na tretí deň vstal z mŕtvych a z hrobu vyšiel živý. A na vstúpenie, ako išiel Godcovi do neba. Ale chlapče, už mi daj pokoj. Kedy dokopem ten hrob? Ujček môj, však vám pomôžem. Len tom ešte povedzte, ako ho to tí Židia na ten kríž pribili. No, ľahni si na zem, ukážem ti. Tak, teraz natiahni ruky, ako najlepšie môžeš. Vidíš, tu cez nohy a sem do dlaní zatlkli veľké klince. A tak ho pribili. Taký pribytý vysel, dokiaľ neumrel. Vyskočil Martinko. Ale však ho to bolelo. Prečo ho tak mučili? Čo urobil? On nikdy nič zlého neurobil, ani nikdy zlého slova nepovedal. Dobre robil ľuďom zďaleka za ním chodili a chorých k nemu nosili a on každého uzdravil. Pritom učil ľudí, ako majú žiť a slúžiť Bohu. Zabili ho, lebo nemohli počúvať, že im pravdu hovoril. Ach, však boli zlí. Verú zlí. On medzi nimi chodil ako pastier, Práve tak, ako ty svoj dobytok pasieš na tráve, tak on tých ľudí pásol slovom Božím a oni ho zabili. Nechcel hrobár ďalej hovoriť o Kristu. Tak mu prišlo v srdci úzko, ako keď máme dobrého priateľa, ktorý nám preukázal veľké dobrodenie, zabudneme na neho a že zrazu nás voľa kto upozorní, že sme nevďační. Nebol hrobár písma neznalý, kedy si prečítal celú Bibliu, čo mal po otcovi. Chodil aj do školy, učil sa biblické histórie, chodil do kostola, vedel všetko, čo kresťan má o Kristu vedieť. Ale nemyslel na neho nikdy zabudol. Keď dokopali hrob, išli každý svojou stranou. Tej noci Martinko nespal. Nedalo mu ani oči zavrieť. Predsa sa len voľačo dozvedel u Ježišovi, aký bol. Veľmi, veľmi dobrý. Ale keď bol Boží syn, to teda prišiel rovno od Boha. A bolo iste mnoho ľudí takých ako ja, ktorí nič o Bohu nevedeli. A keď bol takým chýrným lekárom, iste naučil ľudí všetky korienky a zeliny poznať. Však Veru dobre vedel, na čo ktorú jeho otec stvoril, aby keď on tu už nebude, mali sa čím liečiť v chorobách. Že ho zabili. Ach, že ho zabili. A to tak preukrutne. Však tých, ktorí to urobili, Boh iste všetkých pozabíjal a jeho si vzal k sebe. A tam on iste teraz tých ľudí, ktorých Boh k sebe berie, učí, ako majú byť živí, lebo tam sú iste samé inakšie obyčaje a zase ich tak vodí. Predsa je len pastierom, i keď ovečky nepasí, ale ľudí. A zda by ma prijal za pasáka govciam, keď k nemu prídem, a prišiel by za mnou podívať sa do hôr, keď je taký dobrý k ľuďom. Už sa začalo Martinkovi drímať, keď mu napadlo. Ale keď Boh všetkých ľudí k sebe berie, ktorí umreli, to vzal teda aj tých, čo zabili Ježiša. Posadil sa chlapec na posteli. Ja by som ich tam nestrpel. A zakrútil hlavou. Nie, oni tam nie sú, ale kde sú? Ej, keby mi ešte to mal kto povedať. No čo chvíľa zvonili na svitanie, musel ísť po práci. Druhý pôjdu do kostola, budú počúvať o Bohu, o Ježišovi a ja, aby som išiel do hovor. Zase nič nepočujem. Na čo som len na svete, bez Boha. Videli gazdiné, že je Martinko vyplakaný a smutný. Pýtali sa, čo mu chýba, ale nepovedal. Však by mu aj tak niktorá nepomohla. Janko nezahnal dobytok až do seči, pásol okolo potoka, kade sa chodilo do brezovky. Sotva si kúsok chleba zajedol a ostatný podelil medzi bundáša a berušku, ide tade akýsi neznámy človek. Bol ešte mladý, bez fúzov, popansky oblečený, pri boku mal kapsičku a v ruke dážnik. Dobré ráno, pastírik, prídem týmto chodníkom do Rášova, volal z ďaleka. Martinko strhol klobúk a riekol. Prídete, priateľko, ale sa vrb nespúšťajte ani potoka, lebo o kúsok ďalej sa delí chodník na troje. Usmial sa neznámy, zalúbil sa mu pastierik s tou peknou, počernou tvárou a velikými čiernymi očami. A nie ti je smutno, keď si sám? Vraví ďalí cudzinec. O, oh, inokedy nie. Len dnes, keď je nedelia. Druhý idú do kostola a ja musím pásť. Netráp sa nad tým. Je dosť takých ľudí, čo ani nepasú a do kostola nejdú. A vy kam idete? Teraz do Rášova a potom ďalej. Musím ku sveta prejsť. A čo tak chodíte? Vieš, ja... Ja sa učím v školách. A v tých školách potrebujeme mnoho peňazí a tak chodím zbierať po dobrých ľuďoch. Chudáci. A čo sa tam učíte? Neznámy sa zasmiel ako zvon, až sa hora ozvala. Čo sa učíme... To ti všetko povedať nemôžem. Ale ti poviem, čím budeme, keď sa vyučíme. A čím budete? Jedni lekármi, druhí advokátmi, tretí kniazmi, iní učiteľmi a iní notármi. A vy čím budete? Ja kniazom. Ach, zaradoval sa Martinko. Aby ste aj druhým rozprávať mohli, učia vás iste mnoho o Bohu a hovoria vám o Kristu. Vy už iste o ňom všetko viete. Zase sa neznámy usmial. Ach, ach, viem už mnoho, ale a mohol by som i dnes kázať. Však iste odpoludnia budem zastupovať pána Farára. Prosím vás pekne, ja som ešte nikdy kázať nepočul. Kážte dnes mne. Do smrti vám budem za to vďačný. Tebe. No dobre, ale najprv mi povedz ty, čo všetko vieš o Kristu pánu. Chlapec rozprával, čo počul od žien a čo od hrobára. Zadivil sa neznámy. Ale chlapče, veď ty si bez Boha na svete a bez Krista. Ako ja mám tebe kázať, keď nič nevieš? Martinko musel zbehnúť za kravami, zahnať hájníkov je stračenú, klala sa s druhými. Keď sa vrátil, sedel neznámy na skale, v ruke mal knižku a čítal. Sadol si mu k nohám a túžobne čakal. Už si prišiel, zbadal ho neznámy. Pozri, táto kniha má nápis Nový zákon pána nášho Ježiša Krista. V nej je všetko napísané, čo Kristus pán robil, učil, ako sa narodil, ako umrel, ako išiel do neba a že zase príde. A je tam aj o tej druhej zemi, kam Boh ľudí berie, keď zomrú. Aj tuto na konci. A sú tam u neho zase všetci spolu, dobrí aj zlí. A čo by? Dobrí sú tam hore v nebi a zlí dolu v pekle. A kto tam príde, ten sa už nikdy viac odtiaľ nevyslobodí. Všetci ľudia sú zlí. Boh sa na všetkých nahneval a odsúdil všetkých do pekla. Ale tu prišiel Kristus, Boží syn, dal sa za nich na kríž pribiť, usmrtiť a tak nás z pekla vykúpil. Lebo ani Boh nechcel, aby ľudia prišli do pekla. Chcel ich mať u seba, v nebi. Áno. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal väčší život. Vidíš, tak miloval Boh aj teba. Aby si sa nemusel po smrti v pekle trápiť, nechal za teba na kríži umúčiť svojho jediného syna. Keď tomu budeš veriť a umrieš, prídeš k nemu. Ach, prosím vás, naučte ma tie slova, prosil chlapec. Čo chvíľa to už vedel, ale ďalej prosil. Prečítajte mi, ako to Ježiš za mňa zomrel. Neznámy čítal a čítal v tom tichu svetého nedelného rána, samému mu to bolo akési synové. Čítal, ako sa pán Ježiš v Getsemanskej záhrade za nás trápil a že ho tam prišli chytať. Keď im ho Judáš zradil, zviazali a odviedli ho ako potom všetci jeho učeníci od neho utiekli, ako ho zlí, falošní biskupy na smrť odsúdili, byli, pohlavkovali, pľuvali na neho. Potom ho zaviedli k Pilátovi, od toho zase k Herodesovi, ako sa mu Herodes posmieval a Pilát, hoci vždy vyznával, že je nevinný, predsa ho dal najprv na smrť zbičovať, a potom im ho vydal, aby ho ukryžovali. Na posmech obliekli mu žoldnieri červený plášť a dali mu na hlavu strnia korunu tak, že mu krv oči zalievala. Taký bol utrápený, že by ho nikto nebol poznal. A keď ho už viedli nahoru Golgotu, a on si sám niesol na rozodraných preciach veľký kríž, ako pod ním od veľkej slabosti a bolesti padol a oni potom dali ten kríž odniesť Šimonovi Cyrenejskému, ktorý šiel okolo. Ako ho potom na kríž pribili cez dlane a nohy a tak na tom kríži medzi nebom a zemou vysel. Zem ho nechcela, a nebo sa pred ním zavrelo. Slnce pieklo na jeho rany, krv tiekla dolu krížom a keď vo veľkej horúčave volal, že je smedný, dali mu na miesto vody ocot zo so žečou. Šesť hodín tak vysal. Modlil sa za tých, čo ho na kríž pribili, svoju matku ktorá od žalosti pod krížom omdlievala, potešoval. Zločincovi, ktorý v neho na podobnom kríži uveril, odpustil hriechy a na milosť ho prijal. A keď mu bolo už najhoršie a tí, ktorí okolo kríža chodili, sa mu ešte posmievali, zvolal Bože môj, Bože môj, prečo si ma opustil? a keď svojmu otcovi svojho ducha poručil, naklonil hlavu a umrel. Ďalej čítal neznámy o tom, ako sa začala triasť zem, ako sa zatmelo slnko, skaly sa pukali a hroby otvárali. Ako Jozef z Arimatie a Nikodém, dvaja bohatí mužovia pochovali syna Božieho, k hrobovým dverám privalili veľký kameň, ktorý potom Židia zapečatili, aby mŕtvy Ježiš nemohol z hrobu výjsť. Tu musel prestať čítať, lebo Martinko sa hodil na zem a plakal a plakal, div mu srdce nepuklo, že tak musel za neho umrieť syn Boží, aby ho vyslobodil z pekla. A neznámy, keď videl chlapca tak žalostne plakať, spustil knihu na kolená, sklonil hlavu a keby sa nebol hambil, bol by sa rozplakal aj on. Rozplakal nad tým, že toto všetko dávno vedel, ale neuvedomil si. Rozplakal nad svojimi hriechmi, ktoré syna Božieho doniesli do hrobu no aby chlapca potešil, čítal po malej chvíľke ďalej. Kto by bol Martinkovi ráno povedal, kde a akú bude dnes kázeň počuť zo samého Božieho slova a čo všetko sa o Ježišovi dozvie. Keď odišiel jeho mladý kazateľ a on osamel, premohla ho driemota. I snívalo sa mu, že vidí Ježiša na kríži umierať a že k nemu kloní hlavu a hovorí Za teba zomieram, Martinko. Potom sa mu snívalo, že bol s Máriou pri tom prázdnom hrobe a Ježiš živý stojí vedľa nich. A potom, ako ide s učeníkmi Pohradskej, zrazu všetci zastanú. Ježiš sa od nich odoberie a odchádza už len sám vyššie a vyššie, preč. Ba ako by ho to slniečko nieslo na rukách, až ho oblak zakryl. Martinko vidí aj cez ten oblak, ako boh otec bránu otvára a víta si milého syna a dáva mu všetko, čo si len zažiada. Keď sa zobudil, nemohol ani veriť, že to všetko bol iba sen. Troje si Martinko zapamätal najlepšie. Tak Boh miloval svet a hľa, ja som s vami až do skonania sveta a to, že Ježiš zase príde. Toto posledné ho najviac tešilo a preto od toho dňa nemal väčšej žiadosti, len aby sa mohol naučiť čítať, lebo ten neznámy mu bol povedal, keby si vedel čítať dal by som ti túto knihu. Malá bola, ale hrubá. A v nej bolo všetko len o synovi Božom. To, čo z nej počul, bolo len na niekoľkých listoch. Keby som ja takú knihu mal a sám si z nej vedel prečítať. Ale bol už veľký, do školy by ho v zime sotva prijali. A to čítanie musí byť veľmi ťažká vec. Tu si pomyslel: Keď mňa pán Ježiš počuje, poprosím ho a on mi iste pomôže. Kriakol si, zložil ruky a hľadel tá kam odišiel pán Ježiš a prosil. Ja som taký sprostý chlapec, pane Ježišu. Ani čítať ma nenaučili. Do školy by ma už iste nevzali, lebo som veľký. Tak ťa pekne prosím, pošli mi nejakého dobrého človeka, čo by ma naučil čítať, aby som sa mohol všetko o tebe dozvedieť. Veril Martinko, že ho Syn Boží istotne vypočuje. Nemyslel na to ako, len veril a bol šťastný. Budem si raz aj ja, nový zákon pána Ježiša Krista, čítať. Budem keď sa vo štvrtok večer vrátil z hôr, niesol hajničke slepačí kôž. Boli u nej zídené ženy a rozprávali sa, že dnes pochovali Brezovanovie Annu a že jej malý joško, ako niektorá nevezme k husiam, bude musieť chodiť po žobraní. Martinko poznal ženu i chlapca bývali v želiarstve. Bola to poriadna žena. Vydala sa pred rokmi do pešti za murára a keď sa jej muž na stavbe zabil, prišla aj s chlapčekom do rodiska. Živila sa nádenníctvom a hoci ako chudobne žili, predsa si chlapca posielala do školy už od 5. roku prišlo Martinkovi chlapca ľúto. Už je taký ako ja. Keď mamičku nemá, pošlú ho po žobraní, alebo ho vezmú k a zabudne, čo sa v škole naučil, a keď narastie, práve tak nič nebude vedieť ako ja. Každý deň Martinko nad Jožkom mnoho premýšľal, a bolo mu ho stále väčšmi a väčšmi ľúto. Tu v sobotu večer obliekol sa zrazu čisto a išiel k Richtárovmu domu. Richtárka stála na dvore. Tuším, ideš na ohlášky, Martinko. Kam si sa vybral taký vyoblíkaný? A len k vám, tetička, Ujček sú doma. Čo máš s ním? Juro, poď sem. Martinko prišiel na žalobu. Bak jeho. Ohlásil sa Richtár z Pitvora. Nebohý Richtár bol človek chudorľavý, tento zase ako buk. Zavolal Martinka do kuchyne. No čo si nám doniesol dobrého? Vitaj. A sadni si. Ďakujem pekne, však ja postojím. Ideš sa ponosovať na gazdine, že ťa dobre nechovajú, alebo sa ti chalupa rozpadáva. Či si stratil kravu? Robil Richtár žarty a tešil sa, že je Martinko červený až po uši. Žalovať a on, Martinko, na gazdine. Je pravda, niektoré mu dávali jesť len takú vodu na miesto polievky a chleba taký krajíček. Aj vežu si cezeň videl. No nepovedal by to na ne do smrti. Však zase iné boli milosrdnejšie. Dali toľko, že si aj k druhému dňu odkladal. Žalovať som neprišiel, ujček. Vyhováral sa úprimne. Mám sa chvála Bohu, čo ho najesť. A čo teda? Prišiel som sa popýtať, čo spraví obec s Joškom Brezovanom. O koho to on má starosť? Čudoval sa Richtár. <laughs> Nuž, dáme ho tebe hovorí so smiechom. Odslúžiš sa obci, že ťa prijala. Martinkovi, ako by slepý mak, bol na lícach prekvitol. Však to ujček, to som vás prišiel poprosiť. Dajte ho mne. Máte pravdu, však ja sa obci musím ako si odslúžiť. Tak vás pekne prosím, Neposielajte ho požobraní, ani do služby k husiam. Dajte ho mne. Ale chlapče, ja len žartujem. A ty to myslíš naozaj. Môj milý gazda, a čím ho budeš chovať, ha? Prišla Richtárka, počula, o čom je reč. Nahnevala sa. Och, sprosták aký a zda si nemyslí, že miesto jedného budeme chovať dvoch. Že mu hádam, budeme držať paholka. Nemyslím, gazdinka, bránil sa chlapec. Mám už pár grajciarov zametli odložené a ešte si vyrobím. Však nás Boh, keď ľuďom i dobytku všetko dáva, tiež neopustí, dá aj nám darmo ho Richtar so ženou od toho odhovárali, darmo predpovedali, pokapete hladom. Všetko darmo. Neveril Martinko, len prosil. Zahnal ho Richtár, vraj, aby sa išiel najprv vyspať. Nahnevali sa skoro všetky ženy v dedine. Každá chlapca hrešila, čo to len vymýšľa. Dohodli sa, že mu budú menší kúsok chleba dávať, keď si toľko trúfa. Ale aká pomoc? Keď deň čo deň chodil k Richtárovi a prosil, Joška mu konečne dali. Ach, to bol pre Martinka deň. Vo svojom živote radostnejšie ho nepamätal. Požičal si od hrobára káru a šiel Joška stiahovať. Chlapcovi pomatke ostalo. Jedna trúhla plná šiat, jedna veľká perina, potom lavica, stôl, stolička, ktoré obec predala. Vyplatili pohrebné trovy a ešte zostalo chlapcovi v obecnom dome desať zlatých. Zídu sa mu, až pojde dakedy na remeslo. Zhrkli sa ženy k je chalúbke. Niektoré div smiech nezadusil, keď videli Martinka s károv sa blížiť k domu, ale druhé si aj poplakali. Chúďatka, rovné s rovným, však ste obaja jednakí. Vyložili ženy na káru malú truhličku joškových šiat, zviazali do batúška perinku, dve podušky, naložili ešte kadejaké haraburdie, aj trochu potravy, zemiakov, mrkvy, cibule, čo po Anne zostalo. Zapriehali sa chlapci do káry a veselo ťahali hore dedinou. Dobre toho tatíčka poslúchaj, volali mladé, Rozpustilé ženy za Joškom. Neprehovorili chlapci spolu ani slova. Iba keď zastali pred chalúbkou, pozreli jeden na druhého. Pustil sa Joško do plaču. Zaplakal si s ním aj Martinko. Neplač, Joženko. Potešoval ho v slzách. A ja som sirota, ako ty. Ale odkedy viem, že ma Boh tak veľmi miluje a že ma pán Ježiš vždy vidí, nie je mi už tak smutno na svete. Ani ty sa neboj. Dobre nám tu spolu bude, len sa majme radi. Joško prestal plakať. Zložili chlapci truhličku a všetko ponosili dnu, potom zaviezli káru hrobárovi. Hrobár im odkrojil, čo žena nevidela kus chleba. Hrobárka, čo muž nevidel, strčila Joškovi kus syra. Naobedovali sa idúc cestou. Keď prišli domov, poskladal Martinko posteľ. Veru ešte nikdy v živote nespal v perinách. Líhal na slame, zakrytý starou halenou. Teraz si poslali. Joško otvoril truhličku. Nechali mu gazdiné jednu z mamičkyných plachiet aj obrúsok. Plachtu dali na postel, obrúskom prikryli stôl. Sem si dáme knižky, hovorí Joško. Mali by tam v rohu byť knihy, ale ja nejaké nemám. A na čo aj keď neviem čítať, smutno priznával sa Martinko. Však preto som ťa k sebe vzal, hovorí ďalej lebo nechcem, aby si po službách zabudol, čomu ťa v škole naučili, ale aby si mohol školu vychodiť a mohol si sám prečítať, čo je o Bohu v knihách napísané. Aj ako syn Boží za nás umieral a že zase príde. Veď ja už čítať viem, pochválil sa Joško, a bolo mu čudné, že taký veľký chlapec ako Martin nevie čítať. Keď boli mamička nezdravá, práve to som im čítal, ako Kristus pán z hrobu vstal. My máme veľa kníh. Prehrňal sa Joško v truhličke, vytiahol úzlík, rozviazal ho a začal po stole rozkladať. Najprv šľabikár, potom čítanku, katechizmus, biblickú históriu, ešte celkom novú, posledný dar od mamičky potom veľký kancionál, studničku a po detkovi starú postilu. Konečne vytiahol osobitne v ručníku zviazanú knihu. To je sveté písmo, Biblia, vysvetľuje úžasnutému Martinkovi. A je v nej aj o Bohu písané. Všetko je len o Bohu, hneď od začiatku. Ako za šest dní stvoril svet, ale O tom je aj v biblickej histórii a tam sú aj obrázky. Dali sa chlapci prezerať obrázky a Joško o každom rozprával, ako Boh stvoril človeka, ako hadovi bolo ľúto, že si prví ľudia tak pekne v raji bývajú a ako naviedol Evu, aby bola neposlušná a jedla zo zakázaného stromu. Eva naviedla Adama a keď zrešili, vyhnal ich pán Boh z raja. Rozprával ďalej, že mali dvoch synov, Kaina a Ábela, a že Kain bol zlý a zabil svojho brata Ábela. Nezonoval by Martinko do večera počúvať. A to vám všetko v škole rozprávajú? niečo sa učíme v škole, niečo mi mamička rozprávali. Predtým. Teraz si už aj sám prečítam. Pustil sa Joško do čítania, a hoci mal ešte len 8 rokov, čítal znamenite. Zaliali sa Martinkovi oči slzami. Až teraz videl, ako zle mu gazdina urobila, že ho neposielala do školy. Aj on by tak vedel čítať a čítal by si sám z tej veľkej svetej knihy. Prvé štyri dni, čo mal juška u seba, nenajedol sa Martinko na dostač, lebo gazdiné sa dohovorili, a nedali pastierikovi ani toľko stravy ako inokedy. Ale vzali si chlapci z domu pár zemiakov a trošku soli. Martinko rozdelil zemiaky aj chlieb na dva diely menší sebe a väčší Joškovi. Nakrmili ešte aj bundáša. No, nevydržali gazdiné dlho pastierika trucovať. Keď videli, ako veselo obaja chlapci každý z nožkou prútia na chrbte sa vracajú z polia, ako prívetivo na seba pozerajú a spolu sa zhovárajú, zapáčilo sa to ženám a okrem niektorých skúpejších pridávali vždy viac i chleba, i kaše, alebo polievky. Však nám toľko neubudne, hovorila hajnička, A nech nehľadujú chudáci, vrabievali ľudia a nikto nevedel, že v celej dedine nebolo šťastnejších ľudí nad Martinka a Joška. Veselo budíval Martinko kamaráta. Umili sa v potoku, učesali. Joško sa pomodlil na hlas celý odčenáš, Martinko potichu s ním. Zviazali si do úzlíka šlabikár i biblickú históriu, vzali nožíky a motúzy na prútie. Martinko vzal trúbu, Joško pustil bundáša a poď dolu dedinou a potom za stádom k horám. Keď Martinko zaopatril dobytok, zajedli si všetci traja, čo im gazdiné dali na raňajky. Joško prečítal kúsok z biblickej histórie, potom povedal Martinkovi, ktorú literu sa má zo šlabikára naučiť, a sám šiel pásť alebo rezať prútie na koše a metly. Kým narezal, Martinko už vedel svoju úlohu a skladal pomaly litery. Neraz sa Joško čudoval, ako dobre mu to ide. Mal Joško starú rozbitú tabuľku a kúsok grifľa, tie si zo so sebou brávali. Učil sa Martinko aj písať keď tak ticho sedel nad šlabikárom alebo nad popísanou tabuľkou a rozvažoval, ako to bude, keď príde zima a on sa bude môcť usilovnejšie učiť a keď sa naučí sám, si potom prečíta zo svetého písma, neraz pozrel na nebo a hovoril, však som ťa ja darmo neprosil, pani Ježišu, aby si mi nejakého dobrého človeka poslal, ktorý by ma naučil čítať. Poslal si mi tohto chlapca. Ďakujem ti za to. Raz pribehol Joško celý zadychčaný. Našiel toľko malín, že sa až tak všetko červenalo. Nedal pokoja, až mu na druhý deň Martinko dovolil vziať z domu košík, nazbierať plný a zaniesť do horárne. Vypytovali sa chlapca v horárni, u koho býva, poznali jeho mamičku dobre. Zaplatili dobre za maliny a ešte do košíka všeličo naukladali. Potom si zjednal Joška, aby im v sobotu a v stredu donášal meso, že dostane za cestu vždy tri grajciare. Šťastní sa vrátili chlapci domov. Od tých čias donášal Joško do horárne a Martinko ho poslal vždy aj na poštu, či niečo nedošlo pre pána Horára. Počul, ako sa žalovali raz ženy, že dlho čakali na list. Jedna od muža, druhá od syna a listy ležali vraj týždeň na pošte a druhý týždeň u listára. Pochválil Horár chlapcov, že múdro urobili. Počuli o tom susedy pri horárni a zjednali i on Joška, aby im z mesta donášal. Nemusel mu už Martinko zo svojho chleba odlamovať, ba ešte si aj všeli, čo nanosili na zimu. Jedna gazdiná dala vajce, druhá pár zemiakov alebo repy, iná trochu mrkvy, ba čo viac, zarodili toho roku kopaničiarom jablonia a hrušky a tak dovolili podaktory chlapcovi nazbierať si, koľko uniesol. Neskôr dali mu i sušeného. Vážili si toho chlapci, odkladali na zimu, lebo Martinko vedel, že hľad v zime je horší, keď si v poli ničoho nenájdeš. Nepáčilo sa Joškovi, že ho Martinko v nedeľu nechcel brať do hvor. Martinko hovorieval, čítať vieš, všetko rozumieš, a nešiel by si do kostola? Choď a dávaj dobrý pozor, aby si mi vedel povedať, o čom pán farár kázali. Nuž, mnoho si toho Joško nezapamätal, ale aspoň keď spievali známú pieseň, ktorú vedel na spameť, zaspieval ju Martinkovi, áno, musel mu ju tak dlho opakovať, kým aj on mohol spievať s ním. Všetky sa mu páčili, ale jedna nadovšetky tu, keď bol sám, vždy si spieval. Kde jsi, můj přemilý Ježíši Kriste? Kde tě hledat budu, na kterém místě? Dokud tě nenajdu, hledat tě budu, ve dne také v noci volati budu. Ukaž se Ježíši mne smutnému, ráč dát potešení mne, Říšnému. Ten, ktorý túto pieseň kedy si skladal, myslel si Martinko, takisto o tebe, pane Ježišu, nič nevedel, ako ja. Keď chlapci pod večer prišli z polia, zažali si lampičku, ktorú mal Joško po mamičke. Kúpili si každú sobotu do nej oleja a Joško musel čítať z Biblie o tom, ako pán Ježiš trpel a umrel. Neraz chcel Joško čítať iné, ale Martinko nedal. V zime prečítame celý nový zákon, aj zo starého. Teraz si musíme len toto čítať tak dlho, kým nebudeme vedieť všetko na spameť, ako sa on pre nás trápil, aby sa nám to nikdy nevytratilo z pamäti, aby sme to mali v srdci. Nuž Joško ešte dlho bude musieť čítať históriu o utrpení pána Ježiša, kým ju bude mať v srdci. Je mnoho detí, aj starších ľudí, ktorí na to nikdy nemyslievajú, čo pre nich Boží syn podstúpil. Joško len preto rád čítaval, že ho Martinko chválil a divil sa, aký je múdry. Martinko ale, najmä keď bol sám, neprestajne o tom premýšľal. Raz v nedeľu, keď sa vracal z hôr, ešte len zo seči vyháňal dobytok, už sa bolo zotmelo a mesiačik svietil, zrazu sa pozdalo Martinkovi, že vidí na zemi ležať človeka s rukami nad hlavou zloženými a že ho počuje stonať, ako od veľkej bolesti. Najprv sa naľakal, no potom sa presvedčil, že to tam ležalo drevo. Mesiac naň svietil a hory stonali zastal Martinko nad drevom a myslel si. Tak ležal Boží syn a stonal, plakal, prosil, až sa krvou potil a to všetko za mňa. Ach, taká žalosť ho nad tým premohla, že idúc cestou plakal a žiadal si keby som len mohol skorej k Bohu odísť a vidieť pána Ježiša. Padol by som pred ním na kolená a tak by som mu za všetko ďakoval. V ten večer, ba aj inokedy videli gazdine, že je Martinko akýsi vážny a tichý. Posmievali sa mu. Však musí byť vážny, keď je tatkom takého veľkého chlapca neodpovedal Martinko na také reči. Však Boží syn ani ústa neotvoril, keď si z neho robili posmech a keď ho byli. Ani sa nechcel brániť, premyšľal. No nezasmiel sa už ani raz, keď počul všelijaké škaredé žarty, ani keď gazdovia zlorečili. Najradšej utiekol, keď mohol. Keď je Boh všade a všetko počuje a vidí, myslel Martinko, patrí sa, aby sme pred ním chodili tichí, krotkí a dobrí, tak ako to robil jeho syn. Cítil Martinko, že ľudia zabúdali na Boha a žili tak, ako by ho nebolo. konečne sa jeseň skončila. Gazdiné pozatvárali dobytok do maštalí. Ošatili pastierika a zase mu povedali, keď si novučky kabát, nohavice, košelu, vestu, čižmy, ba aj halenku obliekol, že sa môže oženiť. A on? Ach, bolo vám to po dedine rečí, smiechu, keď medzi prvými malými žiakmi prišiel s Joškom do školy aj Martinko. Pán učiteľ nechcel z Martinka ani zapísať, že sa mu budú deti vysmievať. Ale keď vyskúšal, čo vie, dovolil mu prísť. Hovorieval potom, že takého žiaka ešte nemal. Nič si Martinko z toho nerobil, že sa mu rozpustili deti naozaj vysmievali a po ulici dosť prostých mu nadávali, ba keď napadlo snehu, gule do neho hádzali. On ako by ich ani nepočul. V ošúchanom starom kabátiku ticho sedel v poslednej lavici. Neskôršie presadil ho pán učiteľ už medzi tých, ktorí sa učili katechizmus z pamäti Písne, ba aj biblické histórie. Keby ste všetci boli takými žiakmi ako náš Martinko, radosť by bolo byť vaším učiteľom. Kým sa vybijete a vadíte, on sa vždy niečo učí, hovorí oľáras pán učiteľ. Mal rád Martinka aj preto, že bol čistotný a úslužný. Prišiel vždy prvý aj s Joškom. A keď mentíci triedu nezamietli, pozametal on, vyvetral, upratal po laviciach papiere a poutieral stolík pána učiteľa. Doniesol do putienky vody, potom sa venoval učeniu. Deti ho mali rady, ľúbili ho počúvať, keď im rozprával o pánu Ježišovi, ako za nás umrel, a z biblickej histórie o tom, čo sa práve učili. Tak ich bavieval, kým sa nezačalo vyučovanie, aby po laviciach neskákali. Dobre si zapamätal, ako im raz pán učiteľ povedal, deti, ten prach, čo vy narobíte, kým prídem, ma zabije. Niekedy nechceli deti počúvať biblické histórie tak aby bolo ticho rozprával im akési, ktoré vtáča robí hniezdo v horách, ako skáču veveričky zo so stromu na strom, akého videl veľkého hada, alebo ako bundáš v seči naháňal zajaca. Neraz, keď pán učiteľ prišiel do triedy, stáli deti okolo Martinka, ticho ako pena, alebo sa smiali až radosť. A nebolo Martinkovi maličkosťou chodiť do školy a pritom živiť dvoch. Gazdiné, keď im už neposluhoval ako vlani, dávali mu len obed. Dokiaľ chlapcom trvalo, čo si Joško nanosil a čo Martinko za koše a metly naskladal, bolo dobre. Ale potom... Neraz mal Martinko prsty popukané, čo tak usilovne prietol, alebo s Joškom pílil, a rúbal drevo. Ale pán Boh sa o chlapcov postaral. Hladom nezomreli. Martinko si ešte pochvaľoval, nikdy som neužil toľko tepla ako tejto zimy. V škole ráno kúria a keď sme dvaja, nanosili sme si suchého raždia, čo nám pán Horár dovolili. Teraz si už len prichádzujeme potrvá nám aj do jary. Ani len nezbadali, kam sa tá zima podiela len keď už prišla jar. Tento rok sa Martinko tej skorej jary ako si veľmi netešil. Jednak pre školu, ale aj preto, že už nebude môcť chodiť do kostola. Ach, keď prvý raz v jesení do neho vstúpil a do poslednej lavice si sadol, ani nevedel, kam sa má pozrieť. Bola práve pamiatka posvetenia chrámu a poďakovanie za úrodu. V lustroch i na oltári horeli sviece, orgán zvučal, ľudia spievali. Od tých čias nevynechal ani jednu nedeľu. Ale na Pavlače medzi chlapcov ísť nechcel. Videl bol s hrôzou, ako sa tam sácali, hrúvali a šušotali. Radšej si aj s joškom sadol na žobrácku lavicu pod Pavlače, tam ich nikto nevyrušoval. Nuž prišla jar, pominula sa Martinkova radosť. Ale z jarou prišiel do dediny akýsi cudzí, pocestný človek. Ponúkal sveté písmo aj všelijaké iné knihy. Ako išiel dedinou, vošiel aj do pastierskej chalúbky. Videl, ako tu chlapci sami bývajú, posedel si u nich a oni mu ponúkli chlebíka, čo im včera dala hrobárova žena. Ukázal chlapcom všetky svoje knihy a všelijaké obrázky. A keď zbadal, ako rád by mal Martinko taký malý nový zákon, ktorý by si mohol aj na pole vziať a nemal si ho za čo kúpiť, nuž daroval mu ho. A ešte každému pridal pekný obrázok. Na Martinkovom bola namaľovaná obloha a na nej biela hlubička, ktorá mala v zobáčiku lístoček a na ňom napísané zlatými literami. Ja milujem tých, ktorí mňa milujú a tí, ktorí ma skoro a usilovne hľadajú, nachádzajú ma. Na Joškovom bol venček spoľných kvetov a na ňom napísané Daj mi si môj svoje srdce. Nevedel sa Martinko dosť vynadívať a načítať tých pekných slov. Pravda, hovorí predavačovi, to pán Ježiš ma miluje a keď ho usilovne hľadám, dá sa mi nájsť. A on to žiada od nás, aby sme mu dali svoje srdcia. Dlho sa predavač s chlapcami rozprával a ešte nestačil Martinkovi na všetky otázky odpovedať. Dozvedel sa zase Martinko mnoho o pánu Ježišovi, o tej druhej zemi a večnom živote. Tri dni sa predavač zabavil v dedine a každý večer navštívil chlapcov. Keď odchádzal, bola práve sobota, odniesol mu Martinko jeho veľkú kapsu až do mesta a hoci sa mu pod ňou plece ohýbalo, za pol sveta by to nebol dal, že mohol aj on raz to sveté písmo niesť. Veru nebolo mu ťažké. S pánom Bohom putujte, priateľko, zaželal predavačovi. Nech vám je pán Ježiš nápomocný, aby ste to všetko predali bárs by si ešte mnoho ľudí tie sveté knihy kúpilo, aby v nich čítali a nežili ďalej bez Boha na svete. Dal by pán Boh si môj. Nasleduj len verne pána Ježiša, dokiaľ ja nepríde. A Martinko, keby ti ako zle bolo na svete, vždy sa len tým potešuj, že pán Ježiš povedal, v dome môjho otca je mnoho príbytkov keby nebolo tak, povedal by som vám to, pretože vám idem prihotoviť miesto a keď odídem a prihotovím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás k sebe. Sľúbil Martinko, že si to zapamätá, ale keď mu potom predavač chcel za pomoc zaplatiť, skoro sa rozplakal toľko dobrého ste ma naučili. Tú svetú knihu aj obrázky ste nám dali a ja by som sa vám ničím neodslúžil. Predavač pohľadkal chlapca, pritúlil si ho k sebe, pozrel sa mu do pekných čiernych očí a boskal ho na pekné čelo ako dobrý otec svoje dieťa. Tak sa rozišli. Dlho potom sedel Martinko na kvôbke kamenia a hľadel za ním. Veril, že tak, ako tento dobrý muž pritúli, si ho raz k sebe i nebeský otec. Už vedel, ako mu tam bude. Tešili sa i gazdovia, že už môžu dobytok na pašu vyháňať. Potešil sa aj Martinko, že zasa uvidí svoje milé hory. Len mal veľkú starosť, čo robí s Joškom. Zo školy ho vziať pred skúškou nechcel, ale keď nebude pásť, kto sa oň ho postará? V pondelok mali už poprvý raz vyháňať na pašu. V nedeľu od poludnia stál Martinko pred Chalúpkou a premýšľal. Ako tak premýšľal, ani nezbadal, že ide k nemu richtárka, až keď ho oslovila a do reči sa s ním dala. Idem k hrobárke, hovorila medzi rečami. No musím priznať Martinko, že si hodný všetkej chvály. Pekne si sa o joška cez zimu staral. Môžete aj matka na tom druhom svete chváliť. Ale keď ona je nebohá a ty si len za tou školou, nuž sme sa my ženy dohodli, že sa ti o chlapca postaráme. Nech si už tú školu vychodí. Jeden týždeň bude chodiť k nám, druhý k hornej mlinárke a tretí k hudcovej. Nevedel Martinko, ako len má rychtárke poďakovať. Nech vám to, tetička, pán Boh tisíckrát vynahradí. Tak už bolo po starosti. Vary v celej dedine nebol by si našiel v pondelok šťastnejšieho človeka nad Martinka. Joško mu pomohol vyhnať dobytok, až skoro k seči, potom hľadel Martinko za ním, ako uteká do školy. poludnia Joško zase doletel ako strela. Martinko mu odložil chleba aj trochu kaše od obeda. Nedal sa Joško dva razy núkať. Gazdiné dodržali slovo a starali sa o chlapca až do skúšky. Nie je ti, Martinko, smutno v horách bez Juška? Spýtovali sa často gazdiné, každý večer druhá. No Martinko nemal kedy myslieť na samotu. Kým si opatril stádo a každú kravu tak postavil, aby sa neklala s druhými, ušla vždy hodná chvíľa potom si vytiahol svoj zákonček a čítal. Niekedy prečítal sotva len dva verše, lebo mu to nešlo tak ako Joškovi. Ale čo prečítal, nad tým pri práci rozmýšľal a každý deň mal bolia čo nového. Raz čítal o tom, ako keď sa pán Ježiš narodil, nikde nemali pre neho miesta, iba kde si vmaštali. Veľmi ľutoval, že tak musel syn Boží ležať na slame v jasličkách medzi dobytkom, ako on kedysi zamala u lichtárky. Ach, to sa len Martinkovi veľmi páčilo, keď našiel opísané, ako pán Ježiš, keď mal 12 rokov, po prvý raz veľmi ďaleko do chrámu putoval, lebo tam v Nazarete, kde bývali, nemali chrám. Ale keď tam, v tom Jeruzaleme, bolo vtedy veľmi mnoho ľudí, pán Ježiš sa mamičke stratil a ona ho, chudierka, tri dni hľadala a kade koho sa pýtala, či ho nevidel. Už Martinko trnul, že ho ani nenájdu. Ale veľmi sa potešil, keď ho jeho matka Mária našla konečne v chráme. Ba prečo ho len tam hneď nehľadala? Však mohla vedieť, že on inde nebude. Často, veľmi často myslieval Martinko na túto Ježišovú púť. Keď tak ďaleko putoval, iste si po ceste kvietky trhal a keď išli horami, možno, že tam v plátku odpočívali. Ach, tak si ho predstavoval, ako by mal priam tade to ísť, hem cez brezovku do Rášova a z Rášova ďaleko Ďaleko, tak mal Martinko vždy o čom premýšľať, a keď mu napadlo, zaspieval si, až sa hory ozývali. Raz keď tak spieval, kde si môj, Přemilý Ježíši Kriste, kde te hledat budú, na kterém míste, tak sa ten spevní sol, ako by ho hora podávala, aby ho len Ježiš počul, po ktorom Martinko tak veľmi túžil. Samému mu napadlo, ako mu tie hory pomáhajú. Prestal spievať a hovorí, však ja už viem, kde si, môj pane Ježišu. Ale by som nedbal, keby som ťa len čím skôr mohol vidieť. Aj to viem, že zase prídeš, len neviem, kedy to bude. Večer či ráno? Áno, odpovedali hory a ešte raz áno. Teda ráno? Zasmial sa Martinko. A hora tichúčko. Áno. Raz v nedeliu, keď pásol bez Joška, otvoril sa Martinkovi nový zákonček na samom konci. Prečítal si nadpis. Kapitola 21. A dolu pod tým. Videl som nové nebe a novú zem. Až celý očerveniel radosťou. Tu bolo konečne to, čo už dávno hľadal a po čom tak túžil. Však aj ten neznámy povedal, že o tej novej zemi je v novom zákone na konci. Tentoraz Martinko ani neprestal, pokým si celú kapitolu a vyše polovice druhej neprečítal. Ach, bola že to krása v tej novej zemi. Nedarmo myslel, že kde býva Boh a kam to tých ľudí berie, musí byť svet krajší. Tu čítal, že v tej novej zemi je jedno veľké mesto vystavené zo samých drahých kameňov. To mesto má 12 brán, každá z jednej veľkej perly a ulice vydláždené zlatom. Prostriedkom mesta tečie potok. Okolo tohto potoka rastú také stromy, čo 12 ráz do roka zarodia. V tom meste nie je kostola, lebo sám pán Boh sa po jeho uliciach prechádza a s ľuďmi sa zhovára. Tam má aj pán Ježiš svoj zlatý trón a kraľuje nad tými ľuďmi, ktorých Boh k sebe berie. Oni sa tam prechádzajú a slúžia mu. A vidia aj jeho, aj Boha. On bude s nimi bývať a oni s ním až na veky. Ach, to bola krása! Ale našiel si Martinko v zákončeku i to, že do toho mesta vojdú len tí, ktorí sú zapísaní v knihe života. Tu ho premohol strach. Kto vie, či ja som? Hodil sa na kolená a prosil. Pane Ježišu, ty si povedal, že nám dáš všetko, za čo ťa budeme prosiť. Tak ja ťa pekne prosím, Pozri sa hneď teraz do svojej knihy, či tam máš moje meno zapísané. A ak nie, prosím ťa pekne, zapíš ho tam. Volám sa Martin a tiež tak, ako volali môjho tatíčka. Ty budeš istotne vedieť, ako, aby až raz tvoji anieli budú zvolávať, nepomýlil sa niektorý. Martinov je mnoho aj v Rášove. Nevedel by som, kedy sa ma ohlásiť. A ja chcem prísť k tebe a väčšne ti tam slúžiť za to, že si ma tak miloval a za mňa zomrel. Amen. Amen, odpovedali hory slávnostne. A Martinko veril, že jeho meno je odteraz zapísané a takže už aj on má právo vojsť a istotne raz aj vojde do toho mesta s perlovými bránami a zlatými ulicami. Neboj sa nič, tešil Martinko Joška, keď sa veľmi zľakol, keď sa im začala z ničoho nič na pitvore ste narúcať. Však tu tak dlho nebudeme. Išiel nám pán Ježiš prichystať miesto v tom svojom peknom meste. Ak by mu pre nás oboch nevystalo, vezmem si ťa k sebe, a budeme spolu bývať tak, ako tu na zemi. Keď stena naozaj spadla, boli chlapci práve v horách. Ani sa dobre nemohli dostať do izby. Báli sa ľudia, aby to všetko na nich nespadlo. Radili im: spíte radšej vonku. Poslúchli a spávali v šope a bundáš pri nich. Toho leta často poprchalo. Preto mal Martinko kríž s dobytkom, hneď, aby sa mnoho mokrého nenažrali a zase, aby domov neprišli hladné. Okrem toho mal toho roku viac oviec a tie sa mu rozbehávali. Dobre, že ich Joško vedel tak dobre počítať, neraz by boli niektorú zabudli. Raz podvečer zadržali Joška dlho v horárni, a poslali ho s listom do dediny a tak musel Martinko len sám domov hnať. Dva, tri razy spočíta louce, či sú všetky. Potom po ceste premýšľal, prečo bola dnes lichva taká nespokojná. Toľko sa s ňou naplahočil, ani čítať nemohol. Len dva verše, aj z tých jednému nerozumel. Syn človeka prišiel hľadať a spasiť, čo bolo zahynulo. Čo to prišiel pán Ježiš hľadať? Ľudí? Ako ich hľadal? Zamyslený dohnal stádo do dediny. Rozobrali si gazdiné každá svoje. Chýbala jedna úca. Bola mlinárkina. Ty taký a ja taký, zlorečila žena, čo jej slina na jazyk doniesla. To za to, že som ti chlapca chovala. Martinko stál chvíľu ako zabitý. Bolo mu ľúto, že gazdinu nahneval a ešte viac, že sa stratila ovečka. Čo si chudierka tam sama počne? Obrátil sa a bežal späť k horám. Vykotúľal sa mesiačik ako tanír a čo by chcel povedať. Neboj sa, Martinko, však ti ja pomôžem. Ty hľadaj a ja ti budem svietiť. Úzkosť vrátila Martinkovi sílu. Letel ako bez duše a nezastavil sa, až prisečí celý spotený. Tam ležal chvíľu na zemi. Potom sa dal hľadať a volal. Na malé, na, na. Volal dlho, no darmo, všade ticho. Volal v úzkosti, volal s plačom. Konečne sa mu ozvalo zďaleka žalostné me. Ovečka moja, ovečka! Vykríkol radostne a už letel cez trnie a kríčky, cez jarky, skaly, pováľané stromy, staré korene. Tu spadol, tam zavadil, tu sa pichol do bosých nôh, ale nič nedbal, len hľadal a volal, až našiel. Ale kde? posvietil mesiačik, hlboko, hlboko medzi skalami a kríčkami, tam ležala ovečka. Trní sa jej zaplietlo do vlny, nemohla ani vstať, keď ju nevynesie, nevíde, zahynie. Zastal Martinko a ako by kto si v ňom prehovoril, syn človeka prišiel, aby hľadal a spasil to, čo bolo zahynulo. Teraz tomu už rozumel. Tak ako tá ovečka nikdy viac nemôže sama výjsť hore, tak nemôžu hriešnici zlí ľudia do neba. Tú ovečku držalo trnie a týchto zlé, čo porobili a k tomu diabol a smrť. Preto prišiel pán Ježiš a volal. A ktorá ovečka sa mu ohlásila, tu hľadal, našiel a vyniesol hore. Aj mňa tak našiel, aj mňa vyniesie, aj mňa, myslel Martinko, že už tomu veršíku celkom rozumie. Spustil sa po skalách za ovečkou. Zrazu sa mu vyšmikol kameň spod nohy. Beda. Aby nezabil ovečku, chytil sa pevne rukami. Odtrhla sa mu skala pod pravou rukou ak ešte aj pod ľavou povolí, istotne mi zabije ovečku. Pomyslel si, v strachu o zvieratko pustil i druhú ruku. Potom zahúčalo mu v ušiach a zatmelo sa mu pred očami a ako by zďaleka počul mnoho zvonov. A stíchlo všetko. Na ako dlho Martinko nevedel. Zrazu cítil, čo si na tvári, počul divný žalostný zvuk. Konečne poznal, to vie bundáš. No počul aj druhý hlas a namáhal sa otvoriť oči. Kde som? Nad ním stojí rozkročený bundáš, vedľa v trní leží ovečka a spokojne prežúva. Na nebi hasnú hviezdy, začína svitať, a hore na skale kľačí Joško a plače. Rozpamätal sa Martinko, čo bolo včera. Spadol som, pomyslel si, a keby som sa bol zabil, bolo by to tak, ako s pánom Ježišom. On tiež hľadal a našiel, ale pritom umrel. On musel zomrieť za svoje ovečky. A ako sa ja teraz zobúdzam, tak sa zobudil aj on na tretí deň a od tých čias môže si svoje ovečky už hore brať a vyniesť ich zo zatratenia, tak ako ja túto ovečku. Keby Joško nebol hore nariekal, bol by Martinko znovu zaspal, taká prišla na neho driemota. Ale takto sa už len prebral a s veľkou biedou vyniesol ovečku hore skalami. Joško mu potom rozprával, ako mu nedalo spať, ako ho aj s bundášom hľadali a našli. Obaja sa ani utíšiť nemohli. ledva zišiel Martinko do dediny. Jednak, že včera od obeda nejedol, potom, že sa tak nadmieru prehnal, spadol a ležal až do rána. Aj Rusa na neho spadla. A predsa za celý svet nedal by radosť, že môže gazdinej odovzdať ovečku živú a zdravú. Ako sa len poteší. No keď gazdina miesto poďakovania ho ešte raz vyhrešila, ba aj ostatné ženy frflali, že neskoro ide postatok a dohovárali mu, aby vraj zase niečo nevyviedol. Prišlo mu chudákovi ľúto. Ťažko mu padla cesta z hory, storaz ťažšie do hôr. Tam nechal Joška s bundášom pásť a sám si ľahol na skalu. Darmo Joško o všeličom začínal. Martinka ničím nerozveselil. Dnes sa mu ani spievať nechcelo. A keď Joško čítal, počúval ho, ale o čítanom nehovoril ako inokedy. Tak s ním bolo na druhý aj na tretí deň. V nedeľu dovolil Joškovi, že smie s ním pásť. Keď si čítali, Otvorila sa mu kniha tam, kde je napísané, že Židia chceli pána Ježiša ukameňovať za to, že v sobotu uzdravil jedného chorého. Tu si Martinko povedal: Teba aj zabiť chceli, že si človeka od smrti vyslobodil. Mňa len hrešili, hoci som tú ovečku doniesol a už to nemôžem zniesť. Ale odpustím im tak ako si aj ty odpustil. Zaplakal Martinko žalostne a keď sa vyplakal, bol už zase ako predtým. Na dobytok ešte lepší pozor dával a k Jožkovi bol v samá dobrota. Ľudí prívedivo pozdravoval a usmieval sa na nich tak, ako inokedy. Len jedno bolo ináč. Nemohol už na žiaden strom vyliesť ani na skalu, iba s veľkou biedou. A keď hnal do hôr, aj tri razy odpočíval. Skoro nič nejedol, len vody sa mu žiadalo. A taký bol v tvári, ako keby ani slnko na neho nikdy nebolo svietilo a oči mu svietili ako dve hviezdy. Toho roku museli skôr prestať pásť. Tešil sa Joženko, Budeme zase spolu chodiť do školy. Dajú nás pán učiteľ do jednej lavice, veď ty sa už báš, čo naučíš. Keď boli posledný raz v hore, nechal Martinko Joška stádo zháňať. Sám stál na tej skale, kde neraz sedával a myslieval, či to vždy všetko tak bolo, a keď nie, kto to všetko stvoril. Kde býva Boh? A kam to tých ľudí berie, keď zomrú. No dnes sa už nepýtal. Vedel všetko. Že bol raz čas, keď ničoho nebolo na zemi. Ba ani zeme. Len Boh. Tento Boh všetko, čo vidíme, nebo i zem stvoril za šest dní. On býva v nebi a zem dá ľuďom aj to, že ľudia boli zlí a neposlušní a odtrhli sa od neho, hoci on ich tak miloval, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto v neho verí, nezahynul, ale mal väčší život. A že tento jeho syn prišiel na svet, aby hľadal a spasil to, čo bolo zahynulo. Potom vstal živý z hrobu a vrátil sa do neba k svojmu otcovi. Tam rozkázal stavať mesto, akému páru niet. A keď už bude pre každého príbytok hotový, keď už jeho ovečky, každá podľa mena, budú zapísané v knihe života, potom príde a poberie ich k sebe, aby kde je on, aj oni boli a tam mu naveky slúžili. Vedel Martinko aj to, že kto by chcel Ježišovi v nebi slúžiť, musí mu slúžiť už tu na zemi. Poďakoval Martinko pánu Bohu, že mu dal o všetkom tom sa dozvedieť a že v kresťanskej zemi nemusí ani jeden človek žiť bez Boha, môže sa o ňom všetko dozvedieť, on mu aj skrze ľudí, aj v písme ukáže, čo chce a na pravú cestu ho privedie. Potom sa díval po horách, po tom peknom svete v dolíne ležala hamla, ako keď sa pánská nevesta zaviní do svadobného závoja. Po horách ešte svietilo slnko, boskalo Martinka na obelíca. Videlo ho dnes naposledy v hore a do jary je ešte ďaleko. Žlté, červené i zlaté lístie opadávalo a horami zase letela smutná hudba, ako keď nejakého veľkého pána pochovávajú. Ba každý ten lístok volal Martinko, dobrú noc. Nikdy viacej ťa neuvidíme. A Martinkovi bolo pri tom lúčení zrazu tak divne, ako ešte nikdy. Vystrel ruky, ako by ten milovaný, pekný svet chcel objať. Slzy mu stekali z očí. S pánom Bohom tu zostaňte. Potom zišiel za stádom a keď už hnali z hory, dokiaľ len bolo vidieť seč, sa obzeral. Prišli domov. Martinko nechcel večerať a veru pekné dva kusy báleša dala im richtárka. Prosil Joška, aby mu radšej prečítal to, čo v hore čítali, ešte raz tam, kde hovorí pán Ježiš, kto prichádza ku mne, nikdy nebude lačnieť a kto verí vo mňa, nikdy nebude žízniť. A to je vôľa toho, ktorý ma poslal, aby každý, kto vidí syna a verí v neho, mal väčší život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Potom sa pomodlili a ľahli si spať. No Martin Kolendrý mal. Bola veľmi studená noc kde šťaký kvietok zmrzol. Mesiačik svietil do šopina oboch chlapcov a hviezdy okolo neho sa ligotali ako veľké slzy. Áno, bolo veľmi zima. Zrazu sa Martinko prebral, cítil tú zimu. Leželi spolu pod Joškovou perinou a Joško kašlal vo sne. Je mu zima, myslel Martinko. Perinka je malá, obaja sa pod ňou nezahrieme. Radšej nech on má celú, však ja aj tak obležím. Martinko prikryl kamaráta a sám sa schúlil pod starú halenu. Ale to, ako by nič na sebe nemal. Začala ním zima triasť, až mu zuby drkotali, a tak ho všade pichalo v prsiach, bokoch, že nevedel, čo robiť. Joženko chcel zavolať, ale ani hlas nemohol vydať. Prosím ťa, prikry tou perinou, je mi veľmi zlé. No Joško ho nepočul, len spal a spal. On tak spí, pane Ježišu, ako tvoji učeníci, keď si ich najviac potreboval tam v Getsemane, žaloval sa chlapec pánovi. Mnoho dobrého urobil Joškovi, Neraz bol pre neho hladný a teraz spí a nepočúva, ako ho prosí. Pane Ježišu, je mi veľmi zlé a nikoho nemám, kto by ma zakryl. Sám sa už ani pohnúť nemôžem. Neopusti ma, môj pane Ježišu, pomôž mi. Martinko nestačil domyslieť. Zahriali sa mu zradu všetky údy a taký pot mu vystúpil, ani čo by ho bol do vody namáčal. To bolo dobre. Na to Martinko zavrel oči a zaspal. Bolo 11 hodín. Hrobár odzvonil, a ide domov pospať si do jednej. Ale čo si, ako by ho ťahalo pozrieť, čo robia chlapci? Rád sa na nich pozerával, keď spali. Niekedy držal Martinko Joška okolo krku a tak si tam ležali tvár pri tvári, usmiaty, šťastný, ako takí princovia v hodvábnej posteli. Radosť bolo na nich pozrieť hrobár vošiel. Mesiačik svietil do šopy na chlapcov, Joško bol až po uši prikrytý perinou, ani čo by ho dobrá mamička pozakrývala, a Martinko trochu ďalej, skrčený na holej slame, iba pod halenou. Čelo aj líca ako oheň, oči otvorené, priam tak ligotavé, ako tie hviezdy na nebi. Martinko, čo ti je? Prečo nič nehovoríš? Nepoznáš ma? Zakrútil chlapec hlavou a hovorí, on už skoro príde. Ja ho čakám. Koho? Syna Božieho. Príde si po mňa. Teraz už idem cez tú veľkú vodu po pás, ba po srdce, ale ja sa nebojím. Martinko, preber sa, veď nevieš, čo hovoríš robára zaliali slzy. No Martinko sa s kým si druhým ďalej rozprával. Prišiel si, pekne ťa vítam. Držíš ma? Ja sa už nemôžem držať. Všetko ma bolí. Tá ovečka ležala hlboko a ja som pre ňu spadol a veľmi som sa udrel. A oni ma ešte hrešili. Ale nehnevám sa boli ku mne dobrí, veľmi dobrí, bár som sem ani nepatril, nech im to pán Boh vynahradí, aj ma vychovali, aj Joška mi dali a zaopatrili. Ale teraz ja už len radšej pôjdem s tebou, viem, že stojíš pri mne a tam ťa uvidím. Pravda, pane Ježišu, môj milý pane Ježišu. Usmial sa Martinko a zavrel oči. Rozbehol sa hrobár po ženu a zaniesli chlapca do izby. Zbehli sa aj druhé ženy, hoci bola noc. Zabúchal im hrobár na okná. Ktorá ste z Boha, poďte! Na Martinka, čo si prišlo? Ale chlapec ani jednu nepoznal ani Joženka, ktorý pri ňom nariekal tak, ako tam na skalách. Len na silu ho od postele odtrhli, aby mohli k Martinkovi pristúpiť. Ak s ním nebude lepšie, hovorí mlinárka, zavoláme ráno doktora. Uvarili akési zeliny. Chlapec po nich prišiel k sebe. Pozrel sa po ženách. Za všetko vám pekne ďakujem. Ale ja som žil na svete bez Boha. A vy ste všetko o ňom vedeli, a ani jedna ste mi nepovedali. O chvíľu hovorí ďalej smutno. A sami tak žijete, ako by ho nebolo. Keď umriem, nedávajte mi peniaze na prievoz. Pán Ježiš zadarmo prevezie. A nebojte sa, že by som vás prišiel strašiť. O, ja už nikdy viac neprídem, lebo je to veľmi ďaleko, sotva by som potrafil. Počúvali ženy chlapca Veď hovoril ako sveté písmo. Neboj sa, Martinko. Povedal hrobár však ty ešte neumrieš. Prišlo, prejde a budeš ešte naše stádo pásť. A také pekné šaty ti dáme ušiť, sľubovali ženy. Joška si môžeš vziať za pasáka a aj jeho ti ošatíme a vás oboch zaopatríme. Cez zimu môžete u nás bývať, hovorila mlinárka, aby vás tu nezabilo a na jar vám chalupu opravíme alebo novú postavíme. Mám ja už postavenú tam, a ďakujem za všetku dobrotu. Zdvihnite ma, prosím vás. Zdvihli ženy chlapca, dali mu vyššie pod hlavu. Idú na neho drímoty, povedala hrobárka. Zaspí. Otvoril námaha v oči. Joženko sa hodil k nemu a plakal. Neplač tešil ho Martinko a kládol horúcu ruku na hlavu kamarátovi, druhú mu oblizoval bundáš. Neplač, tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto verí, nezahynul, ale mal večný život. Aj ty, Joženko. Darmo čakali ženy čo ešte viac povie. Zhlboka vydýchol a zaspal. Nechajte ho, radí hrobár. Nech spí, bude mu ľahšie. Začínalo svítať. Pozrie hrobárka na chlapca. Tetička, vykríkla na hudcov. Však už nedýcha. Ach, bolo to tak, ako tie hory predpovedali. Prišiel si pán Ježiš po Martinka ráno. Neodobralo sa slniečko od neho nadarmo, nikdy ho už neuvidí. Keď pred 15 rokmi pochovávali Martinkovú mamičku, mala na pohrebe ľudí ako taká boháčka. Ale taký pekný pohreb, ako bol Martinkov, rášoučania ani nepamätali. Všetky dievky v dedine sa vystrojili pod veniec, všetci mládenci ho chceli niesť. Pán učiteľ rozkázal, aby prišli školské deti. Na truhlu mu dali veniec rozmarínu a druhý so stužkami na kríž. Za truhlou išiel chudáčik Joško s so odokrytou hlavou. Pochovali Martinka vedľa jeho mamičky. Hrobárovi, keď už truhlu zahrabával, tak padali slzy ako ešte nikdy. Nech ti je zem ľahká, Martinko. Príde jar, príde. Zase zakvitnú lúky, rozzelenajú sa hory a čakať budú Martinka, že poženie rášovské stádo. Ale darmo. On nepríde odišiel do tej zeme ďalekej, kde uvidel už pána Boha aj pána Ježiša. Bude sa tam prechádzať, kde rastie ovocie na stromoch 12 ráz do roka. Tam, kde nie je viac smrti, ani chudobných, ani bolesti, kde je vždy radosť, anielská hudba a utešené spevy v tom krásnom meste s perlovými bránami a zlatými ulicami, kde sú domy zo samých drahokamov.